Zdravá vás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý si pre nás kríž niesol. Zdravá vás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Zdravá vás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Zdravá vás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná je si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Zdravá vás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Zdravá vás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Zdravá vás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Zdravá vás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Zdravá vás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná je medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Zdravá vás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý si pre nás kríž niesol. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, Ježišu. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Zdravá vás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Zdravá vás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Zdravá vás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš.
Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. O Ježišu, pod tvoju ochranu sa utíš. Svätý Michal Archaniel, zažeň do pekla satana a iných zlých duchov, ktorí si nás zaslúži potúžujú svätého. na úmysel svätého Otca, Otče náš, Pane Ježišu Kriste, vypočuj svätého Otca, pápeža Františka, svojho námestníka, aby dosiahol všetko, o čo prosí v Tvojom mene od nebeského Otca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.
mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Bratia a sestry, s dôverou sa obráťme na našu nebeskú Matku Máriu,
a prosme ju, aby tak, ako sprevádzala našich predkov, ktorí sa k nej utiekali, stála aj pri nás a prednášala naše prosby svojmu synovi. S dôverou prosme: Mária, pros za nás. Ty, vyvolená za Matku Božieho Syna, vždy si stála pri tých, ktorí sa utiekali pod tvoju ochranu. Tebe patrí naša úcta a vďaka za milosti, ktoré nám vyprosuješ u Syna. Teba vzývame ako pomocnicu nás, kresťanov, a zverujeme ti svoje životy so všetkým, čím sú naplnené naše srdcia. S dušou plnou dôvery a synovskej lásky dvíhame svoj zrak k nebu. Mária, Matka cirkvi, hoci sme nehodní a slabí, ty, ktorá si nám dala Ježišovi prameň milosti, ponáhľaj sa cirkvi na pomoc. A dnes ťa osobitne prosíme za naše diecézne spoločenstvo. Ty, Matka vteleného slova, si nám veľmi blízko. Vo svojom pozemskom živote si uskutočnila dokonalý vzor Kristovo učeníka ako zrkadlo všetkých čností a dala si podobu evanjeliovým blahoslavenstvám, ktoré ohlasoval Kristus. V tebe, Mária, má cirkev ten najvernejší vzor dokonalého nasledovania Krista. Pomôž nám, svojim deťom, pripodobniť sa tebe. Amen. Činorodá láska Panny Márie v dome v Nazarete, u Alžbety, v Káne Galilejskej, na Kalvárii, spásnostné udalosti ďaleko siahlého cirkevného významu pokračujú a prejavujú sa v materinskej starostlivosti a v bedlivej snahe v cirkvi, aby všetci ľudia poznali pravdu v jej starosti o maličkých, o chudobných, slabých, v jej neprestajnom úsilí o pokoj a upevnenie spoločenskej svornosti, jej vytrvalej príčinlivosti, horlivosti, aby všetci ľudia mali účasť na spáse, ktorú im získal Kristus svojou smrťou. Takým spôsobom láska k cirkvi sa preniesie na lásku k Márii a láska k Márii na lásku k cirkvi, pretože jedna nemôže byť bez druhej. Modlitba k Panne Márii Rožňavskej. Preblahoslavená Panna Mária Rožňavská, s obnovenou vďačnosťou za tvoju materinskú prítomnosť pripájame svoj hlas hlasu všetkých generácií, ktoré ťa bojajú blahoslavenou. Oslavujeme v tebe veľké diela Boha, ktorý sa vo svojom milosrdenstve neúnavne skláňa k ľudstvu, sužovanému zlom a zranenému hriechom, aby ho uzdravil a spasil. Príjmi s materskou dobrotivosťou tento zasvedčujúci úkon, ktorý konáme s dôverou pred tvojím obrazom, ktorý je nám taký drahý. Sme si istí, že každý z nás je vzácny tvojim očiam a že nie je nič z toho, čo prebýva v našich srdciach. Dávame na sebe spočinúť tvojemu blažlivému pohľadu a príjmime potešenie ponadenie tvojho úsmevu.
Opatruj náš život vo svojom náručí. Žehnaj a posilňuj každú túžbu po dobre. Oživuj a síť vieru. Dodávaj silu a svetlo nádej. Zbudzuj a rozniecuj lásku. Ved nás všetkých po ceste svetosti. Nauč nás svojej prednostnej láske, voči maličkým a chudobným, voči odstrčeným a trpiacim, voči hriešnikom a v srdci zblúdeným. Zhromaždi všetkých pod svoju ochranu a všetkých odovzdaj tvojmu milujnému synovi, nášmu Pánu Ježišovi. Amen.
za nás, svätá Božia rodička. Modlíme sa. Pane a Bože náš, dopraj nám tešiť sa zo stáleho zdravia, tela i duše a na mocný príhovor pre blahoslavenej Panny Márie. Ochraňuj nás v ťažkostiach tohto života a priveď nás do večnej radosti skrze Krista nášho Pána. Modlitba za diecézu a za otca biskupa. Trojjediný Bože, tvoj ľud zverený do pastierskej starostlivosti nášho diecézneho biskupa Stanislava, pokorne ťa prosí, posilňuj ho, aby nás skrze evanjelium a Eucharistiu zhromažďoval v Duchu Svetom ako partikulárnu cirkev za požehnanej spolupráce duchovenstva, aby sme všetci vytvárali jednu svätú katolícku a apoštolskú Kristovú cirkev. Bože, na orodovanie nášho patróna, svätého Jána Nepomuckého, ťa prosíme, udeľ nám milosť, aby sme skrze Tvoje nesmierne milosrdenstvo dosiahli dary, o ktoré ťa vrúcne prosíme. Dobrotivý Otče, ako preblahoslavená Panna Mária bedlila nad pozemským životom Tvojho Syna, tak sme i my v našej diecéze pociťovali jej mocnú ochranu. Na jej príhovor i naďalej daj nám tešiť sa stálemu zdraviu tela a duše. Ochraňuj nás v ťažkostiach tohto života a priveď nás do večnej radosti. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Amen. Pomodlíme sa na úmysel, ktorý určil náš diecézny otec biskup monsignor Stanislav Stolárik na tento rok, aby sme ako veriaci ľudia prinášali ovocie Ducha Svätého a s ním pokoj a požehnanie do našich vzťahov. Spoločne sa modlíme. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pod Tvoju ochranu sa utiekame, Svätá Božia Rodička, neodvrácaj zrak od našich prosieb, pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď. I Pána slávna a požehnaná. Amen. Modlitba za svätého Otca a na jeho úmysly. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami
a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pane Ježišu Kriste, vypočuj svätého otca pápeža Františka, svojho námestníka, aby dosiahol všetko, o čo prosíš v Tvojom mene od nebeského Otca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Otca i Syna i Ducha Svätého. Pokoj s vami. Milí bratia a sestry, máme ďalší deň našej rožňavskej novény a vítam kňazov z dekanátu Jasov a Turňa na čele s pánom dekanom zo Štósu. A keďže dnes je celosvetová výzva, 1 000 000 detí sa modlí svätý ruženec. Nie je tu 1 000 000 detí, je tu máličko detí, ale aj tieto nádherné deti z Poproča a prítomné tiež zo Štósu. Ďakujem za vašu prítomnosť, za modlitbu svätého ruženca. A môžeme to povedať aj na celé Slovensko, že tie akože ľudsky nepatrné modlitby z detských srdiečok pomáhajú celému svetu. A kto chce pokoj, tak sa pripojil k tejto iniciatíve so svojimi deťmi, aby pokoj zavládol v ľudských srdciach a medzi národmi. Ďakujem aj tým na čele s miestnym pánom dekanom a kaplánom, čo sa ráno modlili v katolíckej škole aj so sestrou riaditeľkou, s deťmi, modlitbu svätého ruženca. Aj na ostatných školách, či už sú cirkevné, alebo štátne, alebo súkromné. To je ten veľký príspevok nepatrného kvasu, ktorý prináša pokoj. Nech Pán Boh požehná každé vyslovené zdravás. Uznajme svoje hriechy a oľutujme. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina.
prosím, blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Modlíme sa. Láskavý Otče, Ty skrze svojho jednorodeného Syna darúvaš ľuďom pokoj. Na orodovanie preblahoslavenej Márie, vždy Panny, daruj našim časom túžený pokoj. Aby sme žili v pokoji ako jedna rodina, spojená úprimnou bratskou láskou. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z 2. listu svätého apoštola Pavla Timotejovi. Milovaný, Démas ma opustil, lebo miluje tento svet a odišiel do Solúna. Krescent do Galácie, Títus do Dalmácie. Jediný Lukáš je so mnou. Vezmi Marka a priveď ho so sebou, lebo je mi užitočný v službe. Tychika som poslal do Efezu. Keď prídeš, prinies plášť, čo som si nechal v Troáde u Karpa, aj knihy a najmä pergameny. Kováč Alexander mi spôsobil veľa zlého. Pán mu odplatí podľa jeho skutkov. Aj ty sa ho chráň, lebo veľmi odporoval našim slovám.
Keď som sa prvý raz bránil, nebol pri mne nik. Všetci ma opustili. Nech sa im to nepočíta. Ale Pán stál pri mne a posilňoval ma, aby sa cezo mňa naplnilo ohlasovanie a aby ho počuli všetky národy. Počuli sme Božie slovo. s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva Tebe, Pane. Pán si vyvolil iných 72,
a po dvoch ich poslal pred sebou do každého mesta a na každé miesto, kam sa sám chystal ísť. A povedal im, žato je veľká, ale robotníkov málo. Preto proste pána žatvy, aby poslal robotníkov na svoju žatvu. Choďte. Hľa, posielam vás ako baránkov medzi vlkov. Nenoste mešec, ani kapsu, ani obuv a cestou nikoho nepozdravujte. Keď vojdete do niektorého domu, najprv povedzte pokoj tomuto domu. Ak tam bude syn pokoja, váš pokoj na ňom spočinie. Ak nie, vráti sa k vám. V tom dome potom ostaňte. Jedzte a pite, čo majú, lebo robotník si zaslúži svoju mzdu. Neprechádzajte z domu do domu. A keď prídete do niektorého mesta a príjmu vás, jedzte, čo vám predložia, uzdravujte chorých, čo sú v ňom, a povedzte im, priblížilo sa k vám Božie kráľovstvo. Počuli sme slovo Pánovo. Najdôstojnejší otec biskup, oltárni spolubratia, milé reholné sestry, milé deti, drahí mladí priatelia, drahí poslucháči Rádia Lumen. Dnešnou témou rožňavskej novény je pokoj s dodatkom kráľovna pokoja. A okrem iného dnes je aj sviatok svätého Lukáša, evanjelistu. A ešte jedna veľká udalosť, ktorú spomínal v úvode otec biskup, že deti na celom svete sa mohli zapojiť do modlitby ruženca za mier a pokoj na celom svete. Preto aj okruh homílie sa bude točiť okolo týchto tém. Na chvíľu sa pozrime, kto bol svätý Lukáš. Všetci autori kníh Nového zákona boli Židia. Len Lukáš bol Grék. Jeho rodičia boli pohania. Žili v Antiochii. Ako sa ich syn stal kresťanom, to presne nevieme. Určite tam bolo pôsobenie svätého Pavla. Ale stal sa ním celým svojím srdcom. Stal sa osobným lekárom a priateľom svätého Pavla. Ako vieme, doprevádzal ho na jeho misijných cestách a zostal pri ňom i v dobe jeho väzenia v Ríme, až do jeho smrti. Ježiša Krista síce osobne nepoznal, ale zhromažďoval o ňom správy. Čo sa dozvedel, zapísal s veľkou horlivosťou do 2 kníh. Evanjelium a Skutky apoštolov. Podľa tradície bol maliarom a lekárom. Lukáš venoval službe Božiemu kráľovstvu celý svoj pozemský život. Zomrel vo veku asi 80 rokov. Jeho evanjelium sa počíta medzi najkrajšie knihy jeho doby. V ňom používa okrem iného aj presné názvy chorôb, ktoré sa vtedy vyskytovali podľa vtedajšieho lekárskeho pomenovania. Svoje evanjelium, ako sme počuli aj
prvom čítaní venuje Teofilovi, ktorému sa snaží radom podať fakty o Ježišovi. Je to najdlhšie evanjelium, ktoré sa zaujíma, alebo píše svätý Lukáš o Ježišovi Kristovi, o jeho živote, ale jemu aj vďačíme aj za mnohé správy, ktoré máme o Panne Márii. Meno Teofil znamená ten, čo miluje Boha. Ten, čo miluje Boha. A je ním každý, kto berie knihu Evanjelia do ruky a číta ju, snaží sa ju premietnúť do svojho života. A tak sa môžeme pýtať aj samých seba, môžem sa ja zaradiť do tejto skupiny Teofilov? Ten, čo miluje Boha? Žatva nám pripomína dozrievajúce klasy. Mnohí ľudia okolo nás dozrievajú. Treba mať len otvorené oči. Nie všetci sú však zrelí, ba naopak existujú aj vlci, ktorí by nás najradšej roztrhali. Toto sú dva aspekty apoštolského úsilia. Prijatie a odmietnutie. Radosť i nebezpečenstva. V prvom rade je potrebné sa zamyslieť, či v mojom kresťanskom živote má miesto apoštolát. Účasť na Ježišovej žatve. A to pre niekoho stačí, aby si dnes poprosil alebo vyprosil o toto rozhodnutie. Ak si však človekom, ktorý žije aktívnym kresťanským životom, tak porozmýšľaj, či si uvedomuješ tieto skutočnosti. Radosť i odmietnutie, pokoj a nebezpečenstvo. Či sa neznechucuješ pri neúspechoch nejakého apoštolátu. Lebo je množstvo kombinácií, ktoré to môžu jednoducho spôsobovať. Dôležité je, aby sme vedeli, že osudy apoštola nie sú len úspechom. Pán nám to povedal. Ale naša túžba potom, aby všetko išlo podľa našich predstav, je často silnejšia a zatemní nám tieto jeho slova. Drahí bratia a sestry, rozhodnime sa byť apoštolmi. Aj keď klasy okolo nás nie sú ešte zrelé, aj keď sú okolo nás vlci, aj keď nás do niektorého domu nepríjmu, to je všetko, je súčasť. Ale iste príde aj radosť, ktorú môžu pochopiť len tí, čo naozaj milujú. Pokoj, kráľovna pokoja. Sviatok Panny Márie, kráľovnej pokoja, sa slaví v Ríme 17. januára. V španielskom Tolede a na Havaji 24. januára. V Paríži 9. júla. V Salvadore 23. novembra. Nielen v týchto vymenovaných krajinách, ale v každom národe, ako je u nás na Slovensku, sa taktiež utiekame k Panne Márii, kráľovnej pokoja. A to 22. augusta. A tak sa pozrime na to slovo pokoj, mier zo strany Krista a Panny Márie. Čo je skutočný pokoj a mier? Svätý Tomáš Akvinský definuje mier ako pokoj ustanoveného poriadku. Hneď ako je poriadok nastolený, plynie z neho pokoj. To je mier. Prostriedkom na dosiahnutie mieru teda nie je uzatvorenie dohody s protivníkmi poriadku,
propagátormi neporiadku. Pre dosiahnutie mieru je potrebné podporovať poriadok. Keď podporíme poriadok, automaticky nastane mier. Keď nebudeme brániť poriadok, ale dovolíme ním pohrdať, automaticky nastanú nepokoje. Mier, drahí bratia a sestry, sa nemôže riešiť zbraňami a podpísanými kontraktmi na výrobu zbraní a munície na niekoľko rokov dopredu, aby sa, ako vravia, nastolil pokoj a mier. Toto nie je pokoj a mier, toto je biznis. Svätý otec František 16. októbra na generálnej audiencii v Ríme povedal okrem iného aj toto. Vojna je prehrou človeka. Vojna je prehrou človeka. Pokoj, drahí bratia a sestry, nie je samozrejmosť, ako sme si to mnohí donedávna mysleli. Jedného dňa sme sa prebudili netak dávno a médiá boli plné správ o vojne u našich susedov. A teraz ďalšie vojny a tak ďalej. Zdalo sa nám, ako by to bol vtip, žart. A zrazu z pokoja sa stal nepokoj. Kde je hriech, kde sa Boh odmieta, nutne prichádza nepokoj. Lebo diabol pokoj nechce. To známe diabolské rozdeľ a panuj. Rozdeľ a panuj. Svätý otec František koľko už vyzýva ľudí k pokoju. Modlí sa za pokoj. Prosí vplyvných, silných politikov na svete, ale prosí aj obyčajný ľud. Modlite sa za pokoj a mier. A dodáva, prosme aj Ducha Svätého o dar pokoja. Prosme Krista. Kristus je tu kráľ pokoja, ktorý ponúkol pokoj. Dal nám evanjelia, kde je doslova napísaný návod, ako máme žiť. Aj to, že jediný pokoj dáva Kristus, ten pravý pokoj, nie falošný pokoj, ale ten, ktorý vychádza z jeho prebodnutého boku, zo srdca a vylieva sa na nás všetkých. Možno sa pýtame, prečo je toľko nepokoja. Okrem iného aj preto, že niekto z mocných tohto sveta si osvojil, že je doslova pánom nad všetkým. Ale pokiaľ on sám nemá vo svojom vnútri pokoj, je logické, že nemôže hlásať pokoj. Je nemožné, aby sa snažil o pokoj. Tu nejde len o tie nezmyselné vojny, ale aj o rodiny. Koľko nepokoja je v rodinách, koľko nepokoja je v spoločnosti, koľko nepokoja je v ľuďoch, koľko nepokoja je aj v nás. Zaujímavé. Koľko nepokoja je v nás a okolo nás. A kto ho šíri? Častokrát aj my sami. Ak chceme zmeniť svet, drahí bratia a sestry, je nutné začať vždy od seba. Lebo ak chceme niečo zmeniť, nemôžeme začínať od tých druhých, ale v prvom rade len a len od seba. Ako už bolo spomínané, dnes na celom svete modlia sa deti rúženec za pokoj a mier vo svete. Pred rokom, v roku 2023, sa do tohto projektu na Slovensku zapojilo viac ako 150,000 detí. Ale pevne verím, že ich bolo o mnoho viac. A tak je to správne. Lebo tie detské modlitby majú, dovolím si povedať, také špeciálne vyslyšanie. Pretože ich srdcia sú úprimné. Tie detské srdcia. Nie, že by naše neboli čisté a neúprimné, ale tie detské sú naozaj také špeciálne.
sú čisté a úprimné. A Panna Mária vždy vyslyší svoje deti, či už to bola Fatima, Lourdes, La Salette a iné, vždy to boli deti, ktoré oslovuje Matka Božia a dáva im poslanie alebo poslania, ktoré majú ohlásiť svetu. Vždy deti. A čo chce Panna Mária? Nič iné neohlasuje. Len aby sme konali pokánie. Modlili sa za pokoj a mier a predovšetkým, aby sme sa zbavili hriechu. Vieme z dejín, že ak sa ľudia odklonia od tohto poslania a upnú sa k niečomu inému, čo odvádza od Boha, vždy prichádza utrpenie na človeka. To nie Boh dáva utrpenie. My si ho doslova v úvodzovkách vyprosíme. Jednoducho, drahí bratia a sestry, prosíme o pravý pokoj, Kristov pokoj, ktorý ponúka svetu jedine Kristus, teda aj všetkým nám. 6. júna roku 1979 zomrel jeden z najbohatších ľudí sveta. Dožil sa 83 rokov a svet ho poznal ako magnáta benzínu pod menom Pavol Getty. Jeho bohatstvo sa odhadovalo na nejakých 2 až 4 bilióny dolárov. Nie miliárd, ale biliónov. V manželskom živote však nemal šťastie. Keď sa rozviedol prvý raz, sudcovi povedal, že by dal všetko svoje bohatstvo tomu, kto by mu vrátil pokoj srdca. Priznal sa, že ľudská múdrosť ho nikdy neuspokojila. Že ľudské srdce túži po vyššej múdrosti, po múdrosti zhora. Drahí bratia a sestry, mal neuveriteľné bohatstvo, ale bez pokoja a bez vnútorného pokoja. Nemusel nikomu nič dávať. Stačilo zísť zo svojho imaginárneho sveta jednoducho na zem. Byť normálny a našiel by aj vnútorný pokoj. Pretože mier je pokoj poriadku, je mier v podstate poriadok. A Panna Mária, kráľovná pokoja, je teda Pannou Máriou kráľovnou poriadku. Pri presadzovaní mieru ju teší, keď mám všetko svoj poriadok. Mať poriadok znamená byť a žiť v súlade s Božou vôľou, riadiť sa Božím zákonom a plniť Boží plán. To je poriadok. Je preto logické, že Panna Mária pokoja, ako hovorí teológ Maggi, mala by byť tiež patrónkou katolíckej bojovnosti, lebo bojuje za mier a pokoj. A tak, drahí bratia a sestry, pevne verím, že aj tie modlitby dnešného ruženca, ktoré sa modlili deti na celom svete, ako aj povedal v úvode otec biskup, že aj to každé zrniečko zdravasu donesie svoj úžitok. Prosme za mier a pokoj v celom svete. Prosme za pokoj aj na Slovensku. Prosme za pokoj aj v našich diecézach, v našich farnostiach, v našich rodinách, ale predovšetkým aj v našom vnútri. Kráľovná Rožňavská, kráľovná pokoja, oroduj za nás. Amen. Bratia a sestry, svätý Lukáš, jak a sprievodca svätého apoštola Pavla,
napísal Evangelium, v ktorom zobrazuje Kristovo milosrdenstvo voči hriešnikom a približuje nám Božiu Matku. Modlíme sa s dôverou. Otče, priveď kresťanský ľud čítaním Evanjelia k hĺbšiemu poznaniu Ježiša Krista. Prosíme ťa, vyslíš nás. Daj, aby sa radostná zvesť Tvojho Syna ohlasovala všetkým ľuďom. Prosíme ťa, vyslíš nás. Žehnaj námahu a obetavosť lekárov a odmeň ich večnou radosťou. Prosíme ťa, vyslíš nás. Na orodovanie svätého Lukáša naplň kajúcich hriešnikov dôverou, že Boh ich otcovsky príjme. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pomôž nám chápať, že sám Kristus hovorí, keď sa v cirkvi číta Sväté písmo. Prosíme ťa, vyslíš nás. Veď nás k synovskej úcte a láske k Panne Márii, Matke Tvojho Syna. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pomôž nám, aby sme pod vedením Ducha Svätého múdro využívali čas života, v ktorom bude mať pevné miesto modlitba ako čas nášho osobného stretnutia s Tebou. Prosíme ťa, vyslíš nás. Milosrdný Bože, vyvolil si svätého Lukáša, aby ohlasoval evanjelium pohanom a hriešnikom. Vyslíš naše prosby a daj nám lásku a úctu k Tvojmu slovu, aby nám bolo ústavičným pokrmom skrze Krista, nášho Pána. Sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Dobrotivý Bože, nábožne si uctievame pre blahoslavenú Máriu, vždy Pannu kráľovnú pokoja. Preto Ti prinášame obetu zmierenia a prosíme ťa. Milostivo udel svojej rodine dar jednoty a pokoja skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. Nore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Svätý Otče,
A pri tejto oslave preblahoslavenej Panny Márie Teba velebiť a oslavovať. Veď ona je Tvoja ponížená služobnica, ktorá prijala zvesť od Gabriela a v panenskom lone počala knieža pokoja Ježiša Krista, Tvojho Syna, nášho Pána. Ona je verná matka, ktorá neohrozene stála pri kríži, na ktorom jej Syn svojou krvou priniesol pokoj všetkému pre našu spásu. Ona je Kristova učeníčka, žiačka pokoja, ktorá na modlitbách za apoštolmi očakávala Otcovo prisľúbenie, ducha jednoty a pokoja, lásky a radosti. Preto ťa so všetkými anielmi a svätými oslavujeme a bez prestania voláme. Si svätý Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvne sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Veľké je tajomstvo viery. Spasiteľ sveta zachrán nás, veď Ty si nás vykúpil, svojím krížom nás mŕtvych vstaných. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých vstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jednoduch svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete, a vedť ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom
a s naším biskupom Stanislavom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie na všetkých, ktorých Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi, preto sa osmeľujeme povedať. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame bláženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov, nech je vždy s vámi. Dajte si znak pokoja. Zmiluj sa
baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo, duša mi zdravie. Modlíme sa. Nebeský Otče, pri tejto spomienke na preblahoslavenú Pannu Máriu, kráľovnú pokoja,
Posilnil si nás telom a krvou svojho jednorodeného Syna. Naplň nás duchom svojej lásky, aby sme upevňovali medzi ľuďmi pokoj, ktorý nám zanechal Ježiš Kristus, náš Pán. On s tebou žije a kráľuje na veky vekov. Modlitba za kňazov. Dobrý pastier, prosíme za terajších i nových kňazov. Nie len prosíme, ale sľubujeme, že budeme stáť pri pomáhaní a modliť sa za nich. Mária, kráľovná kňazov, prednes naše prosby svojmu synovi, najvyššiemu veľkňazovi, aby nám nikdy nechýbali kňazi i svedkovia živej viery, ktorí nás bezpečne prevedú pozemským životom do večnej blaženosti. A modlitba za synodu. Sme tu pred Tebou, Duch Svätý, zišli sme sa v Tvojom mene. Ty si náš pravý radca, príď k nám, stoj pri nás, vstup do našich srdc, pouč nás, kam máme ísť a ukáž nám cestu, po ktorej treba kráčať. Nedovoľ, aby sme my, slabí a hriešni, spôsobili neporiadok. Nech nás nezvedie nevedomosť, daj nám dar rozlišovania, nech nie sme zaujatí kvôli predsudkom a falošným ľudským ohľadom. Veď nás k jednote, aby sme nezišli z cesty pravdy a spravodlivosti, ale napredovali na púti do večného života. O to prosíme Teba, ktorý pôsobíš vo všetkých časoch a na všetkých miestach v spoločenstve s Otcom i Synom na veky vekov. Milí bratia a sestry, tretí deň nášho spoločného 9-dňového putovania spolu s Rožňavskou pannou Máriou sa uzatvára. Ďakujem prítomným kňazom, vám všetkým, ktorí ste priputovali z dekanátov Jasov Turňa a zvlášť deťom, že sa modlili modlitbu svätého Ruženca a pripojili sa k deťom celého sveta. A pri tejto príležitosti chcem poďakovať všetkým kňazom, katechétom, rodičom, vám všetkým, ktorí ste takto povzbudili deti, aby v dnešný deň sa spojili a vytvorili jeden obrovský celosvetový rúženec modlitby, ktorý iste nám vyprosí veľmi veľa dobrého. Keby bolo viacero takých dní a zvlášť keby v rodinách sa na novo, zvlášť v októbri, obnovila modlitba svätého Ruženca, oveľa viac pokoja by sme mali vo vlastných srdciach a keď máme pokoj vo vlastnom srdci, tak ho môžeme potom dávať aj do svojho okolia. Ďakujem aj duchovnému otcovi Jozefovi Spišákovi z Vyšného Medzeba za jeho príhovor, poukaz na svätého Lukáša, veľkého mariánskeho ctiteľa. Jeho evanjelium je priam mariánske a tým, že bol maliar, tak sa mu prisudzujú aj niektoré mariánske obrazy. My poznáme také dve línie. Jednu máme tu v našom katedrálnom chráme, je to línia Salus Populi Romani, pred ktorou sa svätý otec František predá po každej ceste modlieva, alebo keď niečo mimoriadne chce vyprosiť, ide sa pomodliť k tomuto obrazu Panny Márie. My máme kópiu a uctievame si ako Rožňavskú Pannu Máriu. Druhá línia je tá, ktorú poznáme z Obišoviec a z Trnavy. Aj tá sa údajne pripisuje svätému Lukášovi.
Či je tak, alebo tak, nechajme si aj my namaľovať mariánsky obraz do svojich duší, do svojich srdc. A potom bude pokoj. Potom naozaj Mária nám nedovolí konať skutky nepokoja. A ako bolo správne spomenuté, potom sa hľadá poriadok, potom sa jedná na základe pravdy a nie biznisu. Na čo veľakrát a často poukazuje svätý otec František. Prosme kráľovnu pokoja i svätého Lukáša, aby orodovali za nás všetkých, za nás tu prítomných, počúvajúcich, sledujúcich cez internet a nech pokoj zavládne v našich srdciach. I k tomu príjmite moje požehnanie. Pán s vami. Nech je požehnané meno Pánovo. Naša pomoc v mene Pánovo. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Chodte v mene Božom.